Vítajte pri ďalšom dieli prestupových špekulácií. Aj v tejto časti vás čakajú rôzne vymysly novinárov, no budú tu aj rôzne zaujímavé špekulácie. Veď sami uvidíte. Vždy si o danej špekulácii niečo povieme, či dáva, nedáva zmysel, ako by z nej klub mohol profitovať a vždy vyslovím aj svoj vlastný názor na ňu. Rovnako tak ju aj ohodnotím číslom od 1 do 10. Moje meno je Vilko a vítam ťa na kanáli Fotbal Netradične TV. Začneme Barcelonou. Skončí Suárez v Miami? S touto informáciou prišla Marsa a popravde sám neviem, čo si mám o nej myslieť. V prvom rage treba povedať, že Luis Suárez by v ďalšej sezóne už určite nemal byť neohrozeným útočníkom číslo 1 v Barcelone. Samozrejme, ak sa chcú posunúť a zdokonaliť. Viacka som to spomínal, Barcelona potrebuje nakupovať auto považujem za úplnú top prioritu. Práve podľa toho, aký typ útočníka by kúpili, by sme vedeli možno lepšie predpovedať budúcnosť Suáreza. Predstavme si, že by do Barcelony prišiel útočník, absolútny top. Malo by zmysel sedieť Suárezovi na lavičke? Asi nie. Ak by prišiel nejaký mladý útočník a ich čas by bol v pomere 60-40 určite by ostal. No my nevieme, kto príde a či vôbec niekto príde. Na druhú stranu Suárezov je stále len 32 a možno je na podobnú americkú výzvu ešte priskoro. No vo futbalovom sveke nikdy neviete a ako som už povedal, ak by prišiel fakt útočník číslo 1, hráč lepší ako Suárez, odchodu budem veriť. Či to však bude novovznikajúci projekt Davida Beckema ťažko povedať. Uvidíme, ale prišlo mi to fajn upozorniť na túto špekuláciu. 2 z 10. Oblak do United. Túto špekuláciu som našiel na Guardiane, ale prakticky okamžike sa rozšírila po celom anglickom trhu. Situácia je jednoduchá. Ako náhle odišiel z PSG Buffon, Gea sa začal ešte viac spájať z PSG, no a logicky musí niekoho kúpiť aj United. Za mňa opäť podobný prípad, ako tomu bolo so Suárezom. Ak by DHA fakt chcel odísť, Juráti toho brankára budú potrebovať. Sice áno, niekto môže tvrdiť, veď majú Romera, ale to za mňa nie je klubová jednotka a nikdy ňou nebude. A reálne, kto z brankárov by bol ako tak vykupiteľný, na vás a možno práve ten oblak. Iných možností veľa nie je, ak sa bavíme o top-top brankároch. Momentálne však aj túto špekuláciu beriem skôr iba ako nejaký dohad, ktorý môže reálne kontúry nabrať až pri prípadnom odchode Decheu. Jedna z desiatich. Bale sa nikam nechystá. Veľského krígelníka sme tu stať mali v každom dieli a nevynecháme ho ani dnes. Je to vďačná téma. Rozoberal som tu myslím príchod do United, možno výmenu za Pogbu, no a teraz nám prišiel denník AS s tým, že Bale Madrid opustiť proste nechce. Ako mňa by to absolútne neprekvapilo. Vás áno? Veď aj to nedávne vyjadrenie Balea o golfe. Tu pridám trošku osobný názor. Nechápem Balea. Stále by ešte mohlo bojovať o troféje. Mohol by svetu dokázať, že on nie je ten porcelánový hráč, ktorý stal neskutočne veľa prachov, ktoré možno neboli dobre investované mohol by napraviť svoju reputáciu. No ak to vážne odmieta a ide mu len o nuly na účte, tak neviem, čo si mám o tom myslieť. Áno, v futbale je jeho práca, živí ho, ale začal to robiť asi kvôli tomu, že ho to nejak v detstve začalo baviť. Niekto môže tvrdiť, že možno chce napraviť svoju mienku v reále, ale on tam už šancu proste nedostane. Rozprávka skončila, preto mi príde absolútne nelogické ostávať v klube, brať prachy za nič. Ale tak všetci sme nejakí. Ako by ste sa zachovali vy? Chápali by ste Bale'a, ak by chcel skutočne ostať v reále, aj napriek tomu, že by nebol súčasťou týmu? Napíšte mi to do komentu, dosť ma to zaujíma. Skončí Suso v Atletiku Madrid? Túto špekuláciu som našiel na Calcio Mercato, no následne ju Di Marzio vyvrátil a ja sa ani nečudujem. Úprimne si Susa neviem predstaviť v Atletiku. Musel by viac brániť, hral by predovšetkým pravého záložníka a nie je to ten priamočiary, rýchly typ, takže do protiútokov nepoužiteľný. čo by som chápal by bolo, ak by ho AC predalo. Suso je určite najväčšie meno, no AC trpí, chýba im priamočiarosť, čiarosť, schopný v rýchlosti obchádzať proti hráčov. Áno, Suso dokáže nejakú zasekávačkou oby súpera, ale nie je proste priamo rýchly. A áno, aj šanci vytvoril dosť, no väčšinou zo štandardiek, alebo práve z tých centrov, keď si zasekol a okamžite centroval. Za mňa osobne nezaujímavý hráč, na ktorom by ale Rossoneri mohli zakešovať a vhodne posíliť. Ešte pred Susom je však oveľa viac hráčov, Menovite z ofenzívnych pozícií určite boriny a Hakan. O tom AC sme už ale kecali viackrát, vždy sa opakujeme, čiže to už nebudem ďalej naťahovať. V prípade AC by som bol rozhodne za predaj, ale prv musia ísť iní hráči. U atlétov by som tento nákup nechápal taktiež. Na protiútoky nezaujímavý, atléti lobtu nedržia, štýl hry nezmenia. Absolutná zbytočnosť. Jedna z desiatich. Inter chce Jacka a Kolarova. Už aj svetové médiá pochopili stratégiu Interu. A z toho, čo si my vždy robíme srandu, Inter a dôchodcovia začali profitovať aj oni. Najnovšie začali spájať týchto dvoch veteránov z AS Nerazuri. Neprekvapuje ma to. Každopádne zoberme si fakt, že by sa tieto presupy fakt stali. Všetci vieme, že Antonio Conte rád preferuje hru na troch stopérov s dvomi wimbackmi a buď si ide 3-5-2 alebo 3-4-3. S tým, že vysoký útočník schopný hlavičkovať mal v jeho týme vždy miesto kúpil Moratu, kúpil Žirúda, za jeho pôsobenia hosťoval Bentner v Juventuse, do starej dámy kúpil aj Jorenteho. Ale úplne stačí, aby sme sa pozreli na pôsobenie v Chelsea. Ak hráte na dvoch ofenzívnych wingbackov, ktorí logicky hrajú na strane svoje preferované nohy, tak do 16 budú prevažne pumpovať lopty, centrovať tam, vysoký útočník je preto logickou voľbou či už do základu, alebo ako plán B. Čiže asi viete, aké miesto by mohli v prípade prestupu do Interu zaujať. Kolarov ľavého wingbacka, teda na post, ktorý by mu vzhľadom na jeho ofenzívne chúčky a slabšiu defenzívu spojenú s pokročilejším vekom sedel. Jacko náhrod, k po prípade k inému útočníkovi, ak berieme v úvahu, že Icardi opustí Inter a krúdne buď ako útočník číslo 1, sice to si už veľmi neviem predstaviť v tom Interi, alebo ako ten plán B. Čo sa týka samotných prestupov, Jackovi verím viac, ale do systému Conteho by sedeli teoreticky obaja. Či sú to správne voľby? Za mňa určite nie, hlavne kvôli tomu veku, ale aj vzhľadom na minulosť Conteho, to určite nemusia byť len výplody novinárov. 5 z 10. Griezmann do Manchesteru United. Anglický bulvár prišiel s touto zaujímavou špekuláciou. Dúfam, že sa Griezmann popravde ešte nerozhodol, alebo už niekde neprestúpil. Každopádne. V prvom rage treba povedať, prečo by Griezmann vôbec chcel ísť do United. Opustil Atletico, s ktorým by mal určite väčšiu šancu na európsku trofej. Veď United v najbližšej sezóne nebudú hrať ani Ligu majstrov a na titul určite nepôjdu. To by sa museli diať zázraky. Z toho pohľadu žiadny zmysel. Jedine, že by im v mladom veku nejak fandil, bral to ako obrovskú výzvu a chcel iba písať históriu tohto klubu. Šanca je vždy, ale skôr budú rozhodovať asi tie trofeje, ktoré by z United pravdepodobne nezískal. Na druhú stranu, platovo by to United vykryli veľmi pekne. Muselo by to byť len to, čo by dokázalo Griezmana presvedčiť. Nič iné, len nejaká osobná túžba, detský sen, alebo práve tie peniaze. Kde by mohol Griezmann hrať? Ak si vezmeme, že v atletiku hral druhého útočníka, tak presne na tento post by segel aj Manchesteru. Solskjaer bude s najväčšou pravdepodobnosťou aj v ďalšej sezóne hrať Diamant a práve post takej falošnej deviatky by Griezmannovi dokonalo sedel. Zaujal by miesto medzi Rashfordom a druhým útočníkom, Jamesom Lingardom, po prípade by hral z ľavej strany Martial a z pravej strany práve Rashford. Variant je viac, miesto by však určite mal, a konkurenciu by určite vytlačil. Stále platí, že najreálnejším ostáva prestup do Barcelony, a tomuto kroku by som len ťažko veril. Jedine, ako som už viackrát vravel, tie osobné preferencie. 2 z 10. AC Miláno chce Toreiru. Britský bulvárny denník The Sun prišiel s touto informáciou. Do nahráva nedávne vyjadrenie Toreiru, ktorý sa príliš pozitívne o jeho pôsobení a nie, nie že v Arsenále ale vo všeobecnosti v Anglicku nevyjadril. V jednoduchosti povedal, že to bolo v Taliansku lepšie. No a čo to Miláno? To začína po odchode Gattuza budovať úplne nové vedenie a z pozície, na ktorej hráva Toreira, im odchádza Bakayoko. Čiže Milánu by tento hráč bodol náramne. Toreira ukázal v Arsenale, akým skvelým hráčom vie byť. Navyše Arsenal rovnako ako AC nebude hrať ligu majstrov, a tak by neprišiel ani o ňu. Dôležitejším je však opäť fakt, že to píše najväčší bulvár na ostrovoch The Sun. No ak Toreira nie je v anglicku šťastný, asi nie je veľmi čo riešiť. Prestup je logickou voľbou a Miláno tiež no v prípade Toreru by to mohol byť kľudne aj tým hrajúci Ligu majstrov. V novom AC by mal však miesto v zostave 100% isté. Pred ním nejaká nová posila, paketa, dve šikovné technické krídla, v útoku Piontek a už to opäť vyzerá lepšie ako v minulom ročníku. Uvidíme, čo to AC zas v tomto prestupáku, ale ak je čo i len najmenšie šance na podpis Toreru, nemali by zaváhať ani sekundu. Zvlášť po odchode Bakayoka. 2 z 10. Liverpool nechce pp Média ho dlho spájali s Liverpoolom, no beho minulého týždňa prišla úplne iná správa. Liverpool ho nechce. Táto informácia sa objavila na Liverpool Echo, objavila sa aj na Sky. Pepe prežil fantastickú sezónu a jeho štatistiky to určite len potvrdia. Teraz ich nechcem nejako zhadzovať, ale 9 gólov bolo z penálty. Nechápte ma zle, ale viete sami, že je rozdiel streliť 22 gólov z ry, ich ich tak len 13. Každopádne štatistiky Pepeho sú brilantné. Ako by ho mohol využiť Liverpool? Áno, bavíme sa o tom, že ho nechcú, ale aj tak mi príde fajn pozrieť sa na to. Pepe je primárne pravý krídelník, ktorý hraje svojou ľavou nohou, takže presne zabera pozíciu Salaha. Prebojoval by sa cez neho? Asi nie. No prebojoval by sa Salah cez Firmina? Už asi áno. Je to prakticky nepriama konkurencia pre Firmina v prípade, ak by do Liverpoolu neprišiel klasický útočník. Salah má potenciál na to hrať v útoku, dokonca to už aj v tejto sezóne Premier League skúšal, a rovnako tak skúšal aj rozostavenie 4-4-2 a aj to je možnosť. Kde by však Pepe mohol hrať v ich 4-3-3? Jednoducho na pravej strane, stále v útoku a mané zľava. Nič komplikované. Pod nimi trojica stredných záložníkov, Fabinho Wijnaldum Keita alebo Fabinho Anderson Keita po prípade hociaka z týchto variant. A ak sa pozrieme na lavičku, tak do tých priestorov je jedinou konkurenciou len Shakiri. Nikto iný, ale preto si myslím, že by krydelník mohol byť skvelou variantou pre Klopa a asi aj nutnou. Hodnotiť vlastne nemám čo. Toľko dnešný súhrn špekulácií, na ktorý som narazil behom uplynulého týždňa. Verím, že sa ti dnešné video páčilo, už klasicky nezabudni odoberať náš gaming účet, čekni si aj naše Instagramy, či už osobné alebo tie futbalové. Moje meno je Vilko a teším sa na teba pri ďalšom videu. Nazdar.